Pozývam sem k nám dopredu ďalšiu rečníčku, Zuzanu Valábkovú, profesionálnu koučku, supervízorku a podnikateľku, ktorá nás vovedie do témy Materstvom sa sny nekončia. Ja vás srdečne pozdravujem a ja som mala chvíľku taký pocit, že by to chcelo trošku ako keby takého predýchania, takého niečoho, že nádych, výdych. Ešte som rozmýšľala, že či dievčatá do toho dajú nejakú 3-minútovú pauzičku, lebo teda ja som to minimálne tak zažívala, že teraz zrazu skončila takáto prednáška s takou, že by som povedala, že takou náročnou témou, ktorá sa v niečom môže dotýkať každého z nás. Takže asi aj sama pre seba, aj pre vás, že nádych, výdych. A ak potrebujete sa nejak inak o seba postarať, tak prosím, urobte tak. A ja som dostala príležitosť, bola som oslovená Andrejkou, aby som niečo povedala k téme, že materstvom sa sny nekončia. Aby som vás uviedla do témy, takže trochu niečo poviem o sebe, nie preto, že rada o sebe rozprávam, ale aby ste boli trochu v obraze, že prečo by mohlo byť vlastne naplňanie snov popri materstve také náročné a že aký bol ten môj príbeh. Ja som sa vydávala veľmi mladá, takže moje prvé dieťa má vyše 20 rokov aktuálne a potom sa mi narodilo ďalšie dieťa a potom som sa druhýkrát vydala, manžel si do manželstva priniesol 2 synov, takže sme boli 4. A v roku 2008, keď som bola na vysokej škole v poslednom ročníku, mi jedna mama nechala u seba svoje 4 deti a povedala, že nech sa o ne postaráme my ako rodina. A my sme mali asi, že keď si predstavujete niekto, že náhradnú starostlivosť za to, že sa na to dlho pripravujete a máte všelijaké prednášky a všeličo, tak u nás to bolo úplne opačne. My sme mali 30 sekúnd na to, aby sme sa rozhodli, že či sa o tie deti postaráme alebo nepostaráme. Najmenšie z tých detí malo 1 rok a najstaršie z tých osvojených detí malo 13 rokov. A nám sa v podstate v lete 2008 zmenil tak život, že zrazu sme boli o 4 deti bohatší, takže sme mali 8 detí. A čo sa stane z najväčšej radosti, keď končíte vysokú školu a tešíte sa, že už teda toto všetko, pretože to bol naozaj prvý náročný rok. V podstate som mala pred sebou štátnice a zrazu 8 detí, z toho som mala dvojčatá ročné, tak som veľmi nevedela, že kde mi hlava stojí. No a po úspešnom zoštátnicovaní som zistila, že som tehotná. Takže na ceste bolo dieťa číslo 9. A tak v niečom tomto som v podstate žila. Niekedy si tak hovorím a tak veľmi vám úprimne poviem, že občas mám pocit, že žijem život po živote. A že jeden už som prežila a teraz začína nejaký ten ďalší. Ale práve preto vám chcem povedať, že či už ste staré harcovničky v materstve a rodičovstve, alebo ste začínajúce mami, tak vôbec to nemusí byť tak, že tým, že sa stanete matkami a že máte rodinu a že máte možno aj viacej detí, že vaše sny sa musia skončiť. Ja si myslím, že každá z nás má v sebe nejakú túžbu niečo robiť, niečo prinášať, túžbu nejakej kreativity. U každej z nás sa to prejavilo veľmi rôznym spôsobom, ale že každá z nás je k niečomu volaná. Naša aktuálna situácia je taká, že máme doma 6 detí, 2 vysokoškolákov, 2 stredoškolákov, 1 domaškoláka a 1 3-ročnú slečinku. A teda toto je taká naša detská zostava zatiaľ. A ja som sa nechala v podstate prvý možný rok, kedy sa dalo doma vzdelávať dieťa na 2. stupni, tak teda som sa nechala mojim synom nahovoriť, že skúsime aj ten homeschooling, lebo však to sme ešte nemali, takže prečo to nevyskúšať. Popri tom všetkom, ale teda už 13 rokov, vyše 13 rokov sa venujem profesionálnemu koučovaniu, 5 rokov vediem medzinárodne akreditovanú koučovaciu školu. A vytvorila som také karty, ktoré tam vidíte, volajú sa, že Emo Panda karty a sú na rozvoj emočnej gramotnosti, ale teda slúžia aj psychológom, terapeutom alebo práve koučom, alebo nie, aj v školskom prostredí. Minulý rok som získala ocenenie koučka roka a teda mala som pocit, to vám zazdieľam tú situáciu, že keď k nám tie deti prišli, lebo tá situácia bola naozaj taká, že my sme boli na sociálke a tá pani hovorí, že, lebo my sme tam mali aj tú biologickú mamičku tých detí, a tá sociálna pracovníčka hovorí, že
a čo s deťmi? A pozeral sa teda na tú mamičku a tá mamička, ja som si držala na kolenách Františku, ktorú tu mám so sebou. A ona hovorí, nech si ich nechá ona. A ja, že ja? A to všetky? A tá sociálna pracovníčka, že no, všetky, alebo ani jedno. A ja, že tak dobre, tak my to skúsime. Takže toto bolo tých 30 sekúnd, kedy sme sa vlastne rozhodovali, že čo a ako. No a keď sme prišli domov, tak ja som mala, aby som povedala, že taký ten záchvat toho, že ja som pochopila, že, a povedala som to asi tak, ako som to zažívala, že môj život sa práve skončil. Lebo keď v 24 rokoch máte 8 detí, tak máte pocit, že váš život sa skončil, lebo jednoducho 2 deti vám ešte niekto postráži, ale ako uznajte, že keď dojde kamoška a povie, že nechám vám tu ako od 13 rokov do roka 8 detí, tak akože nikto vám nepovie, že jasné, chod na víkend, v pohode, postaráme sa. Takže ja som si naozaj v tom čase myslela, že môj život sa skončil a že nebudem môcť robiť nikdy nič, a nebudem môcť cestovať a študovať a opak bol pravdou. A to, čo by som chcela aj vám odovzdať, je nejaké také posolstvo nádeje, že napriek tomu, že tento príbeh môjho života je taký v niečom trochu absurdný, takže sa to dá, že sa dá mať tie sny a že sa dá ich aj naozaj realizovať. To, k čomu by som vás tak pozvala, lebo ja z tej mojej profesie kouča, ktorý kladie otázky a teda rád privádza ľudí k uvedomeniu alebo minimálne ich tak sprevádza, tak ja by som vám chcela povedať takých pár praktických vecí, ktoré som vyextrahovala z toho môjho života. A to prvé, do čoho by som vás chcela pozvať, je, že aby ste si dovolili snívať a aby ste mali svoju víziu. Možno o tom počúvate, alebo možno sa to viac spája s takým tým biznisovým priestorom, že má nejakú víziu a podnikateľskú a biznisovú a má nejakú víziu, neviem, niekam ísť. Ale že bez ohľadu na to, že či máte túžbu niečo tvoriť a napríklad aj podnikať alebo robiť nejaké dielo, tak ja vás veľmi pozývam, aby ste mali svoju víziu, aby ste vnímali, že čo vlastne chcete, a k čomu vás Boh volá vo vašom vnútri a aké túžby vkladá do vašeho srdca. Že ako naozaj reálne, to je ten druhý bod, si sadnúť na túto aktivitu a zapísať si to. A ja by som si tak pomohla trošku s jedným citátom zo Svätého písma a tam je, že Pán mi povedal, napíš svoje videnie a to jasne na tabuľu, aby sa dalo plynule čítať, lebo videnie je na určený čas, no blíži sa ku koncu a nesklame. Ak sa oddiali, tak čakaj naň, veď určite príde a nemešká. Toto je citát z Habakuka, z 2. kapitoly. V zásade je to taký prísľub, ktorý máme práve v tomto Božom slove, že napíšte to videnie a že ono Boh nemešká s jeho naplnením, ale rastie. Ono nejakým spôsobom sa vyvíja, to, čo Boh vložil do našeho srdca. Takže preto vás veľmi pekne pozývam, že snívať, dovoliť si mať víziu, venovať tomu trochu času. Možno sami, alebo bol tu priestor stretnúť sa s koučmi. Vyhľadajte niekoho, s kým sa zamyslíte nad tým, že čo vlastne v živote chcete, možno aj mimo svojho rodičovstva a partnerského života, ale čo vy chcete ako ženy, ako dievčatá, ako tvorivé bytosti, ktoré sú povolané k tomu niečo tu ako keby nechať, niečo vytvoriť, niečo napísať, niečo namaľovať, niečo ušiť, ako keby čokoľvek, hej? A aby ste si to naozaj zapísali. Niekde v takej praxi sa robí také, že vision board alebo niečo podobné, tak môžete skúsiť aj toto, že máte nejakú tabuľu, kde si to zapíšete, aby ste to mali pred očami, ale pokojne to môžete mať aj v nejakom zápisníku. Ale je veľmi dôležité, aby ste to naozaj napísali a dostali to na papier. Zároveň u mňa to bolo tak, že aj tá moja vízia alebo rôzne túžby, ktoré prichádzali, sa vyvíjali. Že nie je to tak, že niekde v 20-ke si napíšeme, že toto je to, čo by som chcela alebo chcel a že to je už nemenné, že takto to ako keby je. Že niekedy Boh robí to, že zasieva semienka do našeho srdca, nejaké túžby a potom posiela rôznych ľudí, dostáva nás do rôznych komunít, spoločenstiev, situácií, kde sa môže tá naša vízia ako keby doplňať, rozvíjať a kde môže rásť. A
ja by som vás chcela uistiť zároveň aj z takej naozaj svojej vlastnej skúsenosti, že možno máte sny, možno máte túžby a máte pocit, že sa nenaplňajú, alebo že nie je ten správny priestor na to, že stále sú nejaké prekážky. A chcem vás uistiť, že to, že sa vaše sny nenaplňajú okamžite, neznamená, že zomreli, že oni tam nie sú. Ale naopak, že tie sny rastú, niečo sa s nimi deje. Že keď si to predstavíte ako nejaké semienko, ktoré zasadíte do zeme, tak ono to vyzerá, že nič tam není. Hej? Že, akože zem, že o čom sa tu spolu bavíme. Ale potrebuje to nejakú vlahu, nejaké ideálne podmienky a ono to potom začne rásť. Takže pozývam vás aj k takej trpezlivosti. Ja verím tomu, ja toho rada hovorím, že mám taký smelý predpoklad, že ty si tá, ktorú Boh volá. Že každú jednu z nás Boh k niečomu volá. A ja by som rada tak povedala, že nemusí to byť tak, že ak máte túžbu byť plne v rodine a venovať sa svojim deťom a manželovi a robiť tie veci, ktoré sú okolo rodiny, že to ako keby nie je dosť. To je až dosť. Napriek tomu stretávam mnoho žien, ktoré si povedia, že ale ja túžim a viem, že Boh ma volá ešte k niečomu viac. Možno niečo napísať, možno niekde prehovoriť, možno sa s niekým stretnúť, možno budovať komunitu, možno robiť niečo iné. A že môžete si vybrať, že buď budete tými tvorcami, alebo budete obeťami. Že je to taký osobný postoj, ktorý môžeme voči veciam zaujať. Že možno ak tá naša vízia alebo tá túžba není ešte úplne v rozpuku a ešte sme neprišli k tomu, že už sa to všetko realizuje tak, ako chceme, tak v tom čase, kedy to rastie, si môžeme položiť niekoľko otázok a byť naozaj tými tvorcami a môžeme sa pýtať, že čo môžem teraz urobiť v tomto čase, kým čakám, kým sa to zrealizuje. Alebo ako to môžem urobiť, nejaké možno malé veci, drobné kroky. Čo môžem napríklad rozvíjať v čase, kedy čakám na to, kým tá moja vízia, podnikanie, tvorba, práca, čokoľvek iné, kým sa to naozaj ako keby rozbehne, nazvem to, že na plné pecky. Takže čo môžem v tom čase sa naučiť alebo aspoň drobné urobiť, keď ešte len tá moja vízia potichu rastie a tie moje sny dozrievajú. Alebo môžeme zaujať ten opačný postoj, ktorý chcem ozvučiť, ale asi by som vás viac chcela pozvať k tej pozícii toho tvorcu, ale možno ste aj stretli a možno aj sami to tak občas máme všetci, že vidíme, kde všade sú tie prekážky toho, čo nemôžeme urobiť, lebo však máme deti a sú nejaké nároky a veď to Boh by to mal urobiť celé, odpracovať. Alebo niekedy môžeme mať predstavu, že to ten náš manžel by to mal všetko zabezpečiť, aby to nejak fungovalo a mal by nás nejak konkrétne podporovať a niečo by mal robiť, že to on je zodpovedný za to, že naše sny sa nemôžu naplniť, alebo dokonca niekedy môžeme obviňovať aj deti, že to oni sú tí, ktorí nám bránia. Alebo to sa nikdy nepodarí. Hej, že nemám talent, nemám finančné prostriedky, nemám príležitosti. Že môžeme si nasadiť na svoje oči rôznu optiku. Môže to byť optika všetkých prekážok, ktoré existujú, alebo to môže byť také, že užitočné a zmysluplné premýšľanie o tom, čo v tomto čase môžem urobiť. Aby sa tie moje sny, tie moje túžby, tá moja vízia, ktorú mi Boh nejakým spôsobom zjavuje, ku ktorej ma volá, akým spôsobom sa to môže naplniť. Sú tam ešte také 3 slova, že odvaha, dôvera a krok. Niekedy, keď ľudia vstupujú práve do nejakých projektov, ja to trochu nazvem aj, že podnikanie, tak majú pocit, že tak ja už som sa vzdelal a už všetko viem a teraz už to pôjde, ale nejakým spôsobom to, čo budete potrebovať k tomu, aby ste dokázali svoju víziu realizovať, je aj odvaha. A možno by ste, ako keby pozývam vás tak zrovnať si tie očakávania, že všetko pôjde vždy hladko, už od nejakého bodu a už nebudú žiadne prekážky. A preto je potrebná tá odvaha, že vykročiť na cestu a trochu aj čakať, že ono tam niečo náročné bude, že tak ako keď ste na túre, tak budú tam nejaké kamene, nejaké spadnuté stromy, ale že choďte do veci s odvahou. Keď vás do toho Boh volá, keď už vnímate, že je ten čas, tak choďte do toho s odvahou
zároveň s dôverou, že tam, kde je to Božie požehnanie, tak tam ako keby sa to darí, že to opačne sa hovorí, že kde nie je Božie požehnanie, že tam je márne každé namáhanie. Takže s nejakou dôverou, že áno, Boh ma do toho volá, je to moja vízia, dáva mi takéto možnosti, takéto príležitosti, idem do toho a potom treba urobiť aj konkrétne kroky. Čiže nie je to úplne tak, že aj keď vám hovorím, že OK, nejaká vízia, niečo by som mala urobiť a vy si poviem, niečo si tak pamätám a dobre to rozprávala, alebo to už som počula, že treba, aby ste naozaj vykročili, aby ste naozaj urobili niečo, čo vás na tej ceste posunie kúsok ďalej. A to, s čím sa stretávam, a myslím si, že aj som to sama zažila, je problém s akceptovaním toho, kde sa práve teraz nachádzam. Neviem, ktoré z vás to niekedy zažili, ale niekedy to je tak, že keď počúvam ľudí okolo seba, tak hovoria, že no ja som taká nespokojná, lebo už mám 18, 19, 20, 25 a ešte nemám toho frajera. Hej, ešte s nikým nechodím. Tak to je ako keby problém. Potom už aj toho frajera má a stále, tak neviem, kedy bude svadba. Tak problém je, že není svadba. Potom už je aj svadba, potom zase je problém, že ale nemáme ešte deti. A potom už sú aj tie deti a potom, no mám tie deti a mám aj toho muža a teraz nemám čas na seba a nemôžem sa realizovať. A že ako keby ten motív, ktorý v tej hlave beží, je neustále nespokojnosti zo všetkého, čo je. A znova si môžeme vybrať, či si vyberieme to, že sme v tej realite toho, kde sa práve teraz nachádzame a niekedy to chce veľmi veľkú dôveru. A treba to aj také ako keby osobné učenie, že som teraz na tomto mieste a je mi dobre tam, kde mi je, v stave, v ktorom teraz aktuálne som, alebo ja by som povedala, že v období, v ktorom sa práve teraz nachádzam. Že je na vás, či si vyberiete, že si to obdobie, v ktorom sa práve teraz nachádzate, budete užívať, alebo budete frflať. Že je to ako keby rozhodnutie. A niektoré z nás môžu mať také vzorce, že to je veľmi ťažké. A že treba na tej veci pracovať, aby sme dokázali žiť v tej prítomnosti a neboli buď niekde v minulosti, že ako veľmi túžim, aby to bolo tak, ako to bolo predtým, alebo túžim veľmi dopredu, aby to bolo nejaké, aké si to predstavujem, ale nikdy nezažívam osobnú spokojnosť z toho, kde sa práve teraz nachádzam. Rada by som vám povedala, že ja som tiež vždy nepodnikala a netočila veľký biznis, ale občas to vyzeralo u nás aj takto, že bolo na sebe 8 až 9 detí a to bol taký večerný rituál. Tam je tiež tých 9 detí. Toto je také ešte bežná situácia toho, keď my večeriame a sme pri stole. A jednoducho prešli sme tiež rôznymi fázami toho, že som študovala, že boli deti malé, že som mala naozaj tie ročné dvojčatá, ktoré teda neboli dvojčatá, ale jedno bolo svoje, jedno moje, 4-ročnú dcéru, plný dom takých ako drobizgu, ale 10 rokov až 12 rokov. A že bolo to obdobie, ktoré bolo náročné a v tom čase pravdepodobne ani ja som nevnímala to, že mám si to obdobie užiť alebo niečo podobné. Čiže tiež to trošku robím ako keby z retrospektívy a ponúkam vám to, že to obdobie rýchlo prebehlo. Hej, že aj keď boli deti malé, že to veľmi, veľmi rýchlo to prebehne. Teraz to vidím najviac na tej najmenšej Aurorke, ktorá má teraz 3 roky a mám pocit, že ani neviem, kedy vyrástla. Takže všetci máme obdobia a môžete si vybrať, či si to obdobie užijete naplno tam, kde práve teraz ste, či ste slobodné, či ste práve vydaté, či ste mami, alebo či už deti vyprevádzate z domu, alebo budete nejak melancholicky snívať o tom, čo bude, alebo čo bolo. A ja vás pozývam, namiesto toho, aby ste bojovali s tým, že chcem byť niekde inde, ako práve teraz som, aby ste to akceptovali, aby ste si to naozaj naplno užili. A popri tom všetkom nezabúdam na tie sny, o ktorých tu hovoríme, že aby sa naplňali aj tá vaša vízia, tie vaše túžby, ktoré vám Boh vkladá do srdca, ale že naozaj si užite to, v akom období sa práve nachádzate a nechajte svoje sny rásť. A že čo by bolo také potrebné, aby vlastne ste mohli tie svoje sny realizovať, lebo možno už príde aj to obdobie,
že by bolo aj niečo možné, že tie deti trochu odrastú alebo nachádzate nejakú pomoc v tom celom. A toto je taký veľký nepriateľ, neviem, kto ho pozná. Volá sa, že perfekcionizmus. A môže vám prekaziť úplne všetko. Môžete mať svoje sny, môžete mať aj príležitosti a napriek tomu môžete zápasiť s perfekcionizmom toho, že všetko doma musí nejak byť konkrétne a takto presne to treba robiť a proste podľa tých vašich predstav sa všetko musí nejakým spôsobom udiať. Ja to poviem na takej naozaj, že pragmatickosti, že ja poznám ženy, ktoré žehlia od nohavičiek a ponožiek až po záclony. Hej? Ja vám na rovinu poviem, že keby som to robila, tak asi naozaj nemám čas na nič iné, lebo v čase, keď nás bol plný dom, tak len z jedného prania sme mali 148 párov ponožiek. Takže predstavte si, že by som to mala žehliť, hej, alebo niečo iné. Takže že naozaj hovorím od drobností, možno až po také väčšie veci, ktoré zažívate, či už veľmi pragmaticky v rodine, alebo v práci, alebo aj vo vzťahu, že veľmi pomáha veta, že čo ak to môže byť aj úplne inak, ako si myslím, že to musí byť. Možno tie okna nemusíte umývať každý mesiac a možno nemusíte všetko žehliť a možno vaše dospievajúce deti si zvládnu urobiť 10 a nemusíte im ju baliť a dávať do tašky a niekedy môžete a možno aj vaše deti zvládnu vyvešať práčku a manžel zvládne sa postarať o tie deti a nevadí, že si odrú koleno alebo že sa stane proste niečo, čo by sa stalo, aj keby ste tam boli vy. A nemusíme mať všetko pod palcom. A viac sa mi zdá, že to máme my ako ženy, takú potrebu niekde, že všetko mať tak dokonale, ako keby poukladané a všetko by bolo dobré a vtedy môžem niečo urobiť. Takže ja vás veľmi pozývam, aby ste sa pobavili, ak trpíte na perfekcionizmus, aby ste sa s ním trošku ako porozprávali. A veľmi mne osobne, ale mám takú spätnú väzbu, že aj ostatným, pomáhajú minimálne 2 otázky, že čo je naozaj moja priorita v tomto čase. Že keď to postavíme vo vzťahu k tej vašej vízii, že chcete sa realizovať, ja neviem, naozaj chcete napísať knihu, chcete malovať obrazy, chcete sa v niečom vovzdelávať, chcete trochu viacej cestovať, aby ste sa naučili jazyk napríklad, tak pýtať sa, že čo je moja priorita teraz. A že kde má miesto aj uplatňovanie alebo realizovanie aj mojej vízie a čo je naozaj dôležité. A že tieto otázky vám môžu trošičku pomôcť v tom, aby ste sa zorientovali a možno, aby ste sa nestratili. K tomu vás chcem pozvať, že to, že sa staneme matkami a manželkami, neznamená, že sa máme stratiť. Že sa máme stratiť v mene našich manželov, že sa máme stratiť v našej rodine, že sa máme stratiť v rodičovstve. Ja osobne si myslím, to je môj osobný názor, že je to veľmi zlý príklad pre naše deti. Aj pre naše dcéry, aj pre našich synov, keď sa strácame v tej rodine, lebo je iné byť bdelo prítomný a naplňať potreby ľudí okolo nás, ktorí aj oni ako keby nám dávajú spätne, nejak naplňajú tie naše potreby, to znamená, tvoríme nejaký druh spoločenstva a je úplne niečo iné, keď sa tam stratíte. A tá mama tam síce je, ale nie je tam tá osoba, tá žena, tá plnohodnotná bytosť, ktorá by tam mala byť. A ja môžem povedať, že to, s čím sa stretávam, je, že toto zažívajú muži ako veľmi nesexy na jednej strane, keď zrazu nenachádzajú tú ženu, tú bytosť, po ktorej oni túžili, ktorú si niekedy zobrali a zároveň aj pre tie naše deti sme nejaký taký trochu priehľadní, že oni vidia, že majú všetko zabezpečené, ale nevidia tú osobu, nevidia tú osobnosť, tú mamu, ktorá rovnako naplňa svoje potreby, ktorá má svoje vízie, ktorá si ide za svojimi vecami aj. A není to na úkor toho, že by zanedbávala ako keby to dieťa. Hej? Že ja sa porozprávam s mojimi deťmi veľmi veľa, trávime spolu veľmi veľa času, ja mám flexibilný pracovný čas, ale rovnako od nich vyžadujem rešpekt, aby oni rešpektovali, keď ja mám svoje povinnosti a mám niečo robiť. Takže veľmi vás pozývam, aby ste, ak ste sa niekde zatúlali, aby ste našli same seba, aby ste tak ako keby povstali a boli tými, ktorými ste boli, alebo tými, ktorými vás Boh chce mať. A mne ešte veľmi pomáha pri tom rozhodovaní, že čo teda robiť a čo nerobiť, lebo teda v tom našom živote máma, manželiek, toho môže byť veľmi veľa.
A mne pomáha otázka, že či toto, čo teraz idem robiť, prispieva k niečomu, čo je večné, alebo to prispieva k niečomu, čo je časné. A že toto mne ako keby pomáha si to trošku vyvážiť, že OK, že ktorým smerom teraz chcem ísť, že kde sa chcem teraz ako keby rozhodnúť, že naozaj, keď všetko je vyluxované a všetko z linky je spratané a všetok riad je uprataný a všetko je na svojom mieste, hej, že vyzerá to taká, že chirurgická domácnosť, ja to občas volám, to u nás nenájdete. Takže či toto je to, čomu sa blížime k večnosti a či je to dôležité, alebo že či je oveľa dôležitejšie napríklad tráviť časť v rozhovore, ja neviem, s dospievajúcimi deťmi večer, kedy je ten impuls, že poďme sa teraz trochu rozprávať, alebo aj im ukázať, že niekomu pomáham, niečo robím, na niečom pracujem a aj tým prispievam k budovaniu Božieho kráľovstva, aj tými inými vecami, ktoré robím. Takže, ak vám to pomôže, časné versus večné. Okrem toho perfekcionizmu by som ešte povedala takú vec, ktorú už som trochu naznačila, že my ženy máme také tendencie držať veľa vecí pod palcom. Mať tak, že niekedy sa mi to tak zdá, že mať plné ruky. Že tieto plné ruky vyzerajú tak príjemne, hej, že zoberieme si tam jahody alebo čosi. Ale tá moja snaha bola ukázať to, že ak máte príliš plné ruky, tak už do nich nedokážete nič iné vziať. A niekedy máme plné ruky aj veci, ktoré tam nepotrebujeme alebo nemusíme mať. Iba my si myslíme, že toto musím. Toto je moja zodpovednosť, toto je to, čo musím spraviť, lebo ináč neviem, čo sa stane. Hej? Takže ja vás chcem pozvať, aby ste si pozreli na obsah svojich rúk. Tak metaforicky. Že či všetko to, čo držíte v rukách, v nich naozaj musíte držať a že či je aj niečo, čo môžete odložiť. Alebo môžete niekoho iného poprosiť o pomoc, alebo to môžete biznisovou rečou, že delegovať na niekoho, na manžela, alebo na deti, alebo áno, aj na kamarátku napríklad. Že či naozaj to všetko, čo máte v rukách, potrebujete. Lebo perfekcionizmus a príliš plné ruky všetkých nepotrebných vecí vám bránia k tomu, ak aj máte túžby realizovať nejaké svoje vízie, projekty, podnikanie v tom, aby ste vôbec niečo urobili. Pretože máte toho tak veľa, že nemáte už to kam dať. To znamená, treba spraviť trochu inventúru a povedať, toto vykladám. A môžete si spraviť aj takú vlastnú reflexiu, že či v tej hlave vám skôr bežia myšlienky, že všetko je dôležité, to, čo teraz sa deje a musím naozaj zvládnuť všetko, a nič sa nedá odložiť a napríklad aj to, že všetko je na mne, že ja som tá, ktorá musím všetko urobiť. Alebo si môžete položiť otázky, že čo je teraz naozaj dôležité, aj v kontexte toho cieľa, kam vy chcete zájsť, toho svojho osobného. Čo potrebujem urobiť, aby som sa niekam pohla, čo môžem pustiť z rúk a kto mi s tým vie pomôcť. Teraz mi napadla veta, alebo taká myšlienka, ktorú by som rada s vami zdieľala, že niekedy počujem, že práve takéto ako zaoberanie sa sebou alebo dopriatie si veci pre seba, že veď to je takéto egoistické, že veď máme myslieť na iných, máme im slúžiť, máme byť takí onakí, máme byť také ako keby perfektné manželky a perfektné matky. A ja by som to chcela asi trošku, po anglicky poviem, že challengeovať. Akože chcela by som to dať ako výzvu. Že ja si myslím, že pre také normálne zdravie vzťahov, aj pre zdravie rodiny, je naozaj ako keby dôležité, aby sme, tak ako som povedala, aby sme sa aj my nestratili, aby sme boli vidieť, aby sme aj my naplňali svoje sny, aby sme aj my naplňali svoje túžby, zároveň, keď to vložíme do toho áno, aby sme niekedy akceptovali to obdobie, kde sa práve nachádzame. No keď mám proste dvojčatá, ktoré majú rok a mám tam kopu detí, tak pravdepodobne vtedy je dôležitejšie niečo iné, ale aj tak tam mám nejakú svoju rolu a mám tam nejaké svoje miesto, kde sa môžem aj tak realizovať nejakým spôsobom. A keď tie deti odrastú alebo vedia mi pomôcť, tak už môžem trošku viacej toho svojho do toho priniesť, aby som to mohla realizovať. Takže ak máte niektoré výčitky, že musím tam pre nich byť, aj keď majú 14, 15, 16, 17, áno, môžeme tam byť.
ale čím ďalej, tým viac sa stávajme pre tých našich pubertiakov, to nazvem partnermi, ktorí rešpektujú nás a my rešpektujeme ich a oni nám v nejakom zmysle dokážu pomáhať a my aj im pomáhame rásť. Takže aby to bolo v takej nejakej vzájomnosti. A toto je posledný slajd, ktorý pre vás mám. A to je, že niekedy máme také túžby a sny, lebo teda žijeme v tom, že tak niečo by sme ešte chceli a ešte by sme chceli cestovať, ešte by sme chceli nový dom a možno nové auto a ešte by sme to inak chceli mať, ako to máme a nejakú chatu a proste čokoľvek. Hej, teraz hovorím viac o tých hmotných veciach, ale môže za tým byť čokoľvek. A ja by som vás chcela veľmi pozvať, aby ste nedovolili tomu, po čom túžite, aby zatienilo výhľad na to, čo už máte. Pretože niekedy sa stane, že tak veľmi po niečom túžime a tak veľmi sa pozeráme v tej vízii dopredu a do ďaleka, že zabudneme oceniť to, kde sme a byť vďační za to, čo aktuálne máme. Tak k tomuto vás chcem veľmi pozvať a bolo mi povedané, že nemôžu byť otázky. Tak neviem, či to stále platí. OK. Ja som skončila s prezentáciou. Ak vás napadlo niečo veľmi konkrétne, na čo by ste chceli odpoveď, tak máte na to 5 minút. Tak kľudne sa spýtajte. Ak niekto dvihne ruku, prídem k nemu s mikrofónom. Je tu tá možnosť. Ja vám prezradím niečo, že keď máme online výcviky a tam je to ticho, možno ste si zvykli na ten online priestor aj vy, že keď cez Zoom alebo cez niečo idete cez Teamsy, tak ľudia z východných krajín, keď položia otázku, tak majú tendenciu čakať aj minútu, kým niekto zareaguje. A my ľudia európsky máme tendenciu okamžitej reakcie. To znamená, že ak položím otázku a nikto nezareaguje, tak už je to out. Tak možno toto ako keby z praktického vám hovorím, že niekedy, možno aj vo vašich konverzáciách, že toto je z toho aj koučovacieho sveta trochu. Možno vás pozývam, aby ste vo vašich konverzáciách, keď položíte otázku, nechali tej druhej strane v pohode minútu, aj 2 minúty ticha, aby si premyslela, čo chce a možno niekedy, kým budete pokračovať v tom, aby ste vysvetľovali a rozvíjali, tak položte niekedy otázku. Tak to tak na záver z môjho koučovacieho sveta. A ak ma chcete niekde nájsť, tak na Instagrame ma nájdete ako Odvážne rodičovstvo, na Facebooku ako Zuzanu Valábkovú. Ak budete hľadať niečo ohľadne koučovania, tak to nájdete na coachagency.sk. A keď ma budete chcieť nájsť osobne, tak Časta pod červeným kameňom. Ďakujem krásne. Ďakujeme veľmi pekne, ešte mali